Po dlhom čase pri ďalšom videu. Tentokrát ideme chytať z bellyboatu. Je zima, sa pokúsime nájsť nejaké ryby. Chytať chcem aj v stĺpci pomocou live sondy, nájsť nejakú rybu, pekne pelagicky stať v stĺpci a pokúsiť sa ju chytiť, ale chcem vyskúšať aj lov na prepad, takže uvidíme, či sa niečo podarí po dlhšom čase natočiť. Dnes budem chytať na novinku od Rapali, Crush City, model sa volá Kickman. Je to Reaper, alebo teda nástraha typu s kopitom, ktoré má naozaj veľmi špecifický chod a veľmi sa mi páči to, ako podobne to robí K-Tech, že pri veľmi pomalom ťahaní má stále perfektný pohyb. To isté platí aj pri tejto nástrahe a si myslím, že môže byť extrémne účinná. Môj kamarát ju už mal testovanú a v podstate vymenil všetky nástrahy teraz za to a chytá prevažne na túto nástrahu. Uvidíme, či očarí aj mňa, dnes tomu dáme šancu, pokúsime sa natočiť nejaké ryby. Tak držte palce, zatiaľ, kým sa presúvam, vám tu spravím prestrih na to, ako sa obliekam do bellyboatu, keďže už som dostal od viacerých ľudí pár otázok ohľadom toho, či mi není zima a ako sa obliekam, tak teraz si to môžete pozrieť. Vidíme sa po tomto prestrihu, možno už s rybami. Držte palce. Takže sme na mieste a mnohí z vás sa pýtali, ako sa obliekam do bellyboatu a či mi není zima, tak vám to následne ukážem. Základné termoprádlo, pod to si dávam takúto strednú vrstvu. Polartec od Geoff Anderson super overall. Výhodou je, že máte chránené kríže, sa vám tam nedá čo vyťahovať. Ďalšia dôležitá vec, ktorú používam do bellyboatu, sú vyhrievané ponožky s baterkou, takže ani po hodinách lovu mi nie je zima. Na rad už prichádzajú len broďaky. Konkrétne mám neoprény od značky Agama. Tie sa vyrábajú až v 6,5 mm hĺbke a sú asi jediné na trhu. Tak a na vrch si hodím už len mikinu a vetrovku a môžeme ísť na to. Držte palce. Tak na sonáre teraz vidíte, aký tu je kopec. Skúsime ho riadne na prepad prechytať. Zvyknú na týchto kopčekoch na vrchu ležať zubače niekedy. Dokonca tam aj je vidieť nejakú rybu. Skúsime to rovno ku nej spustiť.
Tu je krásny kopček a vidíme tam aj ryby. Vidíte to? Skúsime ho prechytať. Tieto kopčeky by mali byť ryby. Stále sa snažím nájsť toto miesto, kde sú nejaké nerovnosti na dne, nejaké kopce a zvyknú sa tam ukrývať zubače. Oni keď ležia, tak ich nie je vidno takmer vôbec. To vyzerá takisto kopček aj s nejakou rybou. Šťučka. Vypla sa. Škoda, chcel som vám ju ukázať. To môže byť zubač. Pomaličky plave. A už od nás ide. Už ľaha. Našiel som to na šovike na spáni. No a jaká značka? Ja pamätám, poslal som mu to. Je to zubač. Je tam. Krásne. Hej. Prvý asi. Krásna ryba. Hej.
vyhačkam. Pekný. A taký 70-ka. Rapala, Kickman. Funguje. Takých 68 až 72. Nebudem ho merať. Neopustíme. Tak, konečne. A hneď tu je vidieť kopček. Skúsime ho predžigovať. Ryby nie je veľmi vidno v stĺpci. Skúsime tento najvyšší bod kopčeka. Vidíte pekne rybu. Troška na tým dopláva a spravíme takto skok. Tam. Pekne na kopčeku stál. Krásny ostriež. Nádherný. Pozrite na tú krásu. Tak taký ostriež, nejakých 35. Čo sa týka úchopu, takto si ho môžete pridržať, ale nikdy nie takto, že ho podložíte takto a takto zalomíte. Takto ho pridržať je bezpečné a šetrné. Tak ho pustíme. Skúsime ešte, či nebude nejaký ďalší na tom kopčeku. Mám 5 metrov od tohto kopčeka. Väčšinou, kde je jeden ostriež, tak zvykne byť viac. Vôbec nemal problém s 12,5 cm gumou. A ja hovorím celý čas, že tých veľkostí sa netreba bať. A 12,5 je fakt, že také minimum, ktoré ja chytám. Priemerná veľkosť gum, ktorú chytám, je takých 15 cm, ale bežne je to aj cez 20. Na tým kopčekom vidím nejakú rybu. Ten celkom to zdáva. Často takto stoja pri prekážkach. Ide za tým. No, vezme to. Nezobral. Ale určite to bol zubač. Ešte tam je pri tej nástrahe. Sledujte, ako za tým ide. Krásne. Zober to. Teraz do toho ťukol s chvostom.
sa vráti. Škoda. Krásne sa vrátil na ten kopček, teraz som videl, ako išiel popredne. Je tam. Pekne kopol zo stĺpca. Krásna ryba. Myslím, že bude mať cez 80. Rapalka, Kickman. A jo odmerám. $76. Krásna, tučná, zdravá ryba. Je tam. Pustíme ho. Pozrite na tú rybu. Tak a touto rybou toto video asi ukončím. Aktivita je slabá, ale stále sa dá chytiť. Tak čaute.